Na Slovensku máme okolo 500 až 600 tisíc operácií ročne. To znamená 500 až 600 tisíc predoperačných vyšetrení. No ale tie máme na Slovensku ako z čias Márie Terézie. Predoperačné vyšetrenia sa na Slovensku už dlho nenovelizovali a potom sú tam také hlúposti, že musíme odoberať napríklad krv malým deťom, hoci idú na banálne výkony. Alebo odoberáme moč, ak idú pacienti na operáciu katarakty. Aj takéto hlúposti ešte stále sú prítomné v našich predoperačných vyšetreniach. Som presvedčený o tom, a hovorím to z vlastnej skúsenosti ako anesteziolog, ktorý dlhodobo pôsobil v zahraničí, že s týmito predoperačnými vyšetreniami už konečne musíme urobiť poriadok. Ja som sa tomu venoval aj na ministerstve zdravotníctva a chceli sme tieto predoperačné vyšetrenia urobiť tak, ako ich poznám v západnom svete. To znamená, aby zdraví pacienti alebo pacienti, ktorí majú len jednoduché ochorenia a ktorí idú na malé alebo stredne veľké operačné zákroky, nemuseli chodiť od všeobecného lekára, prípadne ďalšieho špecialistu ku anesteziológovi a aby sa nekumulovali duplicitné vyšetrenia, duplicitné nejaké posielania pacienta tam a onam a aby boli potrebné len tie laboratórne vyšetrenia alebo tie ďalšie vyšetrenia, ako je EKG alebo rentgen, ktoré sú nevyhnutné. Ktoré sú nevyhnutné na bezpečnú prípravu pacienta pred operačným zákrokom. Samozrejme, že u pacientov, ktorí sú chorí, ťažko chorí, alebo idú na veľké operačné zákroky, tam už musí byť príprava intenzívnejšia a potrebujeme oveľa viac času na prípravu takéhoto pacienta. A tu môže ostať aj systém, ktorý je na Slovensku nastavený, ale ja hovorím o veľkej vzorke pacientov, možno 400 tisíc pacientov, ktorých preháňame zbytočne od všeobecného lekára ku anesteziológovi, hoci by to mohol robiť anesteziológ sám. No a prečo hovoríme o tejto téme práve teraz? Pretože v našom parlamente je práve zákon, ktorý na zlý systém, ktorý som pred chvíľkou opísal, prináša ďalšie zlé riešenie. A to, že majú vznikať tzv. Anesteziologické ambulancie. To znamená ambulancie, ktoré budú tieto predoperačné anesteziologické vyšetrenia robiť. Hoci tá potreba tu naozaj nie je. Opíšem vám v krátkosti príklad, ako sa robia predoperačné vyšetrenia v zahraničí, pretože som ich sám vykonával. Robí sa to tak, že keď chirurg napríklad na jednodňovú zdravotnú starostlivosť indikuje pacienta, dá mu do ruky predoperačný anesteziologický protokol, ktorý pacient musí vyplniť a rovnako ho oboznámi s tým, ktorým anesteziológ mu bude telefonovať a prejde si s ním tento protokol a celú anestézu, ktorú mu bude robiť. A následne tento anesteziológ poučí pacienta o tom, ako tá anestéza bude prebiehať, ako má prísť do nemocnice alebo teda na túto jednodňovku, podpíše daný protokol a môžu ísť na vec. Väčšinou, ak sú to zdraví pacienti alebo ľahkí pacienti a ak ide o jednoduchý zákrok alebo stredne ťažký zákrok, tak nepotrebujeme ani odber krvi. Nepotrebujeme ani ďalšie doplňujúce vyšetrenia, ako je EKG alebo rentgen. Nepotrebujeme to jednoducho pretože to na anestézu a na bezpečnosť pacienta nie je nevyhnutné. Na Slovensku žiaľ, títo pacienti sú sústavne posielaní k iným špecialistom. A rovnako je limitácia, ako dlho tieto vyšetrenia sú platné, na Slovensku veľmi striktná. Hovoríme niekedy len do 2 týždňov sú platné tieto výsledky. Čiže my musíme urobiť poriadok a nepotrebujeme na to, aby sme napríklad odľahčili jednodňovky a ambulancie anesteziologické v nemocniciach, vytvárať akési nové ambulancie, ktoré by mali slúžiť na to, aby jednodňovky mohli rýchlejšie operovať. A rovnako je to aj ohrozenie toho, že anesteziológovia sa môžu sťahovať z nemocníc do jednodňovej ambulantnej starostlivosti alebo si budú krátiť úväzky. Hoci anesteziológov potrebujeme v našich nemocniciach, pretože anesteziológovia nezabezpečujú len anestézy, ale sú dôležití aj pre naše intenzívne oddelenia, pre jednotky intenzívnej starostlivosti. To sú kľúčoví lekári pre naše nemocnice. Čiže ak my im umožníme mať ambulancie mimo, tak sa
vystavujeme riziku, že nebude mať kto v našich nemocniciach robiť. Alebo ich bude veľmi málo. Preto sme prišli s pozmeňovacím návrhom, aby sa takéto zlé riešenie na Slovensku neurobilo. A ešte je tam jedna dôležitá vec. Sme presvedčení o tom, že predoperačné anesteziologické vyšetrenie má robiť ten tím, kde prebieha aj anestéza a samozrejme ten operačný zákrok. Veď predsa nemôže anesteziológ, ktorý nemá žiadnu väzbu s anesteziológmi v inom meste a na inom pracovisku, urobiť predoperačné anesteziologické vyšetrenie, lebo môže sa stať, že urobí ho len tak narýchlo, nezodpovedá za to, v akej kvalite bude urobené. A potom tento pacient prichádza na vyššie pracovisko do iného mesta a kolegovia, ktorí mu budú robiť anestézu, sa musia spoľahnúť na toho anesteziológa v tom malinkom meste, napríklad na druhom konci republiky. Nepoznám takýto systém, ktorý by fungoval dobre. Preto si myslím, že robíme veľkú chybu, ak tento zákon prejde aj s týmto návrhom, a som presvedčený o tom, že toto bude krok späť, ktorý bohužiaľ len viac zamotá slovenské zdravotníctvo.